Deň 2. Multiplo po Venezuele. Ráno vyrážame čo najskôr na cestu, tentokrát raňajkujeme za jazdy výborné venezuelské pečivo, aby sme ošetrili čas, ktorý strácame na prvej z mnohých policajných kontrol. Kontrola prebehla super, milí policajti nám doniesli ešte aj kávu. Muchas gracias. Muchas gracias. Konečne sa dostávame do Národného parku Canaima, do Grand Sabany. Cestou máme výhľad na nádherné tepuis Stolové hory vo Venezuele. Naša prvá zastávka je jeden z najkrajších vodopadov, aký sme videli, Quebrada de Jaspe. Je výnimočný kvôli tomu, že celého podložie tvorí polodrahokam jaspis, ktorý má neuveriteľnú červenú a oranžovú farbu. Naše romantické kúpanie je ale prerušené niečím, na čo nám nepomohol ani Google a ChatGPT vo Venezuele nefunguje. Takže v našich mysliach ostal tento had ultra jedovatý, ale kľudne nám napíšte, ak je to taká obyčajná užovka. Po kúpaní ideme podporiť miestnu ekonomiku kúpou večere, suvenírov, Starlink internetu na hodinu a miestni tu kúpujú dokonca aj benzín. Po večeri ideme hľadať opustené miesto na spanie a cestou stretávame 100 párov, tak ich berieme, aj keď máme v aute iba 2 sedačky a brutálny bordel. Nevadí, prežili to a my trávime noc o samote pod nádhernými hviezdami a mesiacom.